Tu je jedna veľká posteľ. Dá sa takto zložiť. Tu je prechod do obývačky. A to budem tam mať diel zvonku. Takže tu možno, že aj otiahnem. Skrine. Wow. Posteľ. Dvere. Všade elektrika, svetlo. A vytočím vonku, počkaj. Aha, to je ešte motor. V podstate tu, keď naťaháme naftu. To je liaskový klasický. Liaska motor, hej. 10 litrov. Tu je žavič? To je žhavenie a štart. Tu je... Tu je sytič. Aha. Dobre. Minus. Tu mal pripravené. A, môžem. Prepojný kabel, na ktorý sme na jednu baterku napojili radio na 12 V dovnútra. Aha, je rovno, že by bolo, hej. Vždy, keď som išiel, tak som mohol počúvať. Batériak tu je, alebo? Tu je batériový, hej, ale... Zapnutý, teraz zapnutý. Dobre, idem. Čiže tak a tak. Wow. Tým, že v lete sme zvykli tak, že bolo otvorené, natiahnutý záves, nikto dovnútra nepozeral, veterány busík. Paráda. Tie kilby tým, že sa malo používať plachtu, som na to dal robiť na začiatku novú, lebo to bola ešte plachta taká platená. No a toto tie kilby sa akože hliníkové zahnívajú, čiže stále to treba posunúť. Boli to pekné časy, najkrajšie obdobia. Klasická pompička. Musí chytiť naftu. Bude počuť, ne?
Ešte nie, ešte teraz už začína. Teraz začína dávať odpor. Všetko natiahnuté, prehriaté a zdornuté. No vyskúšame, že čo zrobí. Čakajte, ešte si tu zapnem. Budíky. Ešte to tak. No. No to chvíľku budú kontaktové veci. Liasky oni dlhšie točia, no. Prosím? Liasky dlhšie točia Jasné. trošku. Aj to tu riadne začmudí. A keď som odchádzal tu vonku na hlavnú ulicu, vlastne na hlavnú cestu, Aha. keď som sa pustil hore Furčou smerom na Michalovce, až kde za Košickou Novou prestal dymiť. To za mnou taký čmud išiel stále, že tým, že to 3-4 roka stalo, tak ležatý motor všetko si naťahal nad ventíly olej. Hej. Už. Pekne, krásne. Teraz musí to nabiť vzduch, aby sa... Nabíja vzduch. Ešte tu pod týmto, pod šoferovým oknom, je veľká skriňa s poistkami a s relátkami. A tie malé relátka sa tak zvyknú zasekávať, že to neukazuje budík, vyberiem relátku, ťuknem po ňom, nabehne budík. Takže to všetko, je tu knižka, ktorá je presne, že ktoré relátko je na čo, na vypínanie motorovej brzdy, na
vypínanie trojcestného ventilu a toto všetko sú tu na elektrické veci. Môžem pozrieť. Aj tam je manuál na toto, tam si musím dokonca poistky a to na všetko. Už teraz mám taký veľmi mať. Nabíjať už začína nabíjať, tu vidíš, že prvý okruh je 4, už na 5 ide a druhý začína. Prvý nabíja a potom tu nabíja druhý. Teraz tu do 4 kontroliek zasol prvý okruh, že už je nabitý vzduch. Za chvíľu zasne druhý okruh, keď toto dojde na 6, 5,5. Zasne druhý okruh, toto už je len ručná brzda. Tam musí mať vzduch, aby tento, teraz som vypustil z ručnej brzdy vzduch, už unikol z toho, čiže zase musí dobiť prvý okruh. No a potom tu je tlak oleja, toto je teplota, nie, toto sú volty, tu je teplota vody. To je palivové. A nemrznúcu máte? Prosím? Nemrznúcu máte? Mám nemrznúcu, hej, tým, že som to odstavil, mám 40 litrov nemrznúcej dnu naliatých. Poistky. Toto sú všetky poistky, všetky relátka. Aha. A tieto relátka, kedy stačí ťuknúť po ňom a už pôjde. chytí sa, lebo je zlepené. Tu je prerušovač, pípatko na cúvačku musí byť kvôli STK. Tieto panty gumené, Jo. tu je veľká nádoba na vodu, poťahneš tento pant dole. Takže tam je poistková skriňa. Aha. S vývodom na toto, s pripojkou na trafo, čiže potom od trafa ide všetko na 24 V dovnútra. Nádoba má zhora nalievanie a tu z dola vypúšťanie. Čiže vždy som to pred sezónou vypustil. Tu sú kable, ktoré hovorím, 100 metrov sa dá natiahnuť kdekoľvek. Dobre. Rezerva je všetky toto veci, čo ja som tu do kempu potreboval. Anténa, tak hore na zrkadlo sa dala a na domačni sme mali všetky programy, čo sme chceli. Také veci sme dávali dnu stále plus tu vankuš jeden náhradný. Vlastne to je prepojené s druhou stranou, hej? To je prepojené, hej, len tam je nádoba, takže už toto je neprechodné teraz. Sú umývadla aj plynová nádoba. Vidíš, tu je septik, vypustí sa vodu, vonku voda stade a ostáva tam len taká vrstva, pokiaľ je ventil. Dobre, asi stačí. A plynom? Či tu sa už nie...